Bezpečná pauza po takomto úseku, tuto je lanovka, tento kúsok sme prešli a tu sú naši turisti, ktorí vydýchávajú. Pokračujeme hore. Alex, teraz tu sa otočte a veď to kameruje stále. Pievať. Na kráľovej hori stojí strom zelený. A tam je krivaň. Naklonený vrchvenskej zemi. Odpíšte tej mojej Aničke, materi. Boja sa do čoho, nič sa neboja. A to bolo hrozné, tie smrtky. No veď, na čo ste pozerali také mrzké smesy? Nemali sme si vybrať lepšie dačo? Auta. A ja na to je maska. To robím dobrú reklamu. A možno, že toto je dobré. Majo, ty si na tomto bol? Čo sú oni teraz zbesili závod? Čo? A zbesili závod.